Aj Bratislava sa v pondelok pridala k celoslovenskému protestu samospráv s hasnutím verejného osvetlenia. Len legislatívne zmeny presadené vládou koncom minulého roka obrali rozpočet Bratislavy o 55 miliónov eur. Aj keď dopady vládnych opatrení ohrozujú kvalitu života v našom meste, magistrát sa rozhodol, že bezpečnosť obyvateľov je stále prvoradá a preto osvetlenie v hlavnom meste bolo zhasnuté iba v priestore hlavného námestia, Františkánskeho námestia a na Slavíne, a to na pol hodinu v čase od 19. do 19.30. Predstavitelia hlavného mesta veria, že tento symbolický odkaz protestu bude aj tak dostatočný pre tých, ktorých sa najviac týka a ktorí tento problém spôsobili, pre vládu a poslancov parlamentu. Sanácia bývalej podzemnej skládky chemických závodov Juraja Dimitrova v bratislavskej Vrakuni sa za posledné 3 roky prakticky neposunula. Občianske združenie Za našu vodu podalo sťažnosť na Ministerstvo životného prostredia. Žiada bezodkladné konanie a urýchlené odkúpenie zamorených pozemkov. Navrhovanú enkapsuláciu bentonitovými tesniacimi stenami pokladá združenie za znúdzecnosť. Výhodou mala byť hlavne deklarovaná rýchlosť uskutočnenia, a teda rýchle spomalenie kontaminácie podzemnej vody. Hoci sa spustenie prác očakávalo ešte v roku 2018, doteraz sa tak nestalo. V máji sa skončí platnosť stavebného povolenia a alokovaných viac ako 30 miliónov eur sa nestihne na tento účel čerpať. Od 1. februára bude v rektorskej funkcii Univerzity Komenského v Bratislave pokračovať v druhom období Marek Števček. Členovia Akademického senátu Univerzity Komenského ho zvolili 18. mája 2022. Rektor už odovzdal dekrety prorektorom a prorektorkám, ktorí budú funkcie zastávať tiež od 1. februára. Vymenoval aj dekanov a dekanky fakult, ktorých funkčné obdobie začne plynúť vo väčšine prípadov 1.2. alebo v blízkom čase. Slávnostná inaugurácia rektora Univerzity Komenského, prorektorov, prorektoriek, dekanov a dekaniek sa uskutoční 8. marca v aule Univerzity Komenského. Dopady vládnych opatrení a pretrvávajúce inflácie pocítia aj rodičia detí v hlavnom meste. Jednotlivé mestské časti sú najmä kvôli zvýšeniu daňového bonusu nútené zvyšovať mesačné poplatky za materské školy a školské družiny. Bratislavčania ponovom zaplatia za škôlku mesačne od 50 do 90 eur. Napríklad mestská časť Jarovce už schválila zvýšenie poplatku na 70 eur, v Čunove je poplatok 75 eur, v Podunajských Biskupiciach sa pripravuje zvýšenie na zhruba 60 eur mesačne. Aj po zvýšení poplatkov budú ceny v štátnych škôlkach v Bratislave stále 5 až 10 násobne nižšie, než sú v škôlkach súkromných. Známa budova Domu novinárov na Župnom námestí v Bratislave, v ktorej sídli aj reštaurácia Pulitzer, sa zmenila na nedobytnú pevnosť. Pred jej bránami zostali stáť zúfalí majitelia reštaurácie i zamestnanci firiem, ktoré v budove sídlia. Vyzerá to ako scenár z 90. rokov. Nový majiteľ cez víkend vymenil zámky, budovu stráži bezpečnostná služba. Nájomcovia vrátane Slovenského syndikátu novinárov sa nevedia dostať do budovy. S novým majiteľom, kanadským občanom Stevenom Morganom, sa nevedeli spojiť. Kauzu, ktorá sa ťahá na súdoch od roku 2013, považujú predstavitelia syndikátu za podvodnú. Výstavba obchvatu obcí regiónu Malokarpatska má priniesť upokojenie dopravy, menej kolón a priaznivejšie životné prostredie. Prvú etapu odovzdal Bratislavský samosprávny kraj vlani v októbri. V príprave sú ďalšie etapy, a to obchvat Svätého Jura, Pezinka, Viničného, Modry a Dubovej. Samosprávny kraj spustil proces posudzovania stavby na životné prostredie. Cieľom projektu je zabezpečiť rýchle a bezpečné dopravné prepojenie Bratislavy s mestami Pezinok a Modra, ako aj do rekreačnej oblasti na východnom úpätí Malých Karpát a odkloniť tranzitnú dopravu mimo intravilánnych miest a obcí. Chorobnosť na akútne respiračné ochorenia v skratke ARO vzrástla v bratislavskom kraji počas 4. týždňa tohto roku v porovnaní s predchádzajúcim o 7,5%. Celkovo sa zistilo 989 akútnych respiračných ochorení. Najvyššia chorobnosť bola v okrese Bratislava 3, najnižšia v okrese Pezinok. Najvyššia vekovo špecifická chorobnosť na ARO bola u detí vo veku 0 až 5 rokov. Naopak výskyt chrípky a chrípke podobnému ochoreniu sa zatiaľ znížil o 35%.